Dobrý deň, som Sebastián a prišiel som preskúmať oblasť Handlovej. Nachádzame sa práve pri dvoch bunkroch. V takejto výprave je veľmi podstatné si zobrať nejakú bakuľu, pretože nikdy neviete, skade môže číhať susedov pes, bezdomovec či nežiadaný kamarát, ako napríklad papík. Môžeme sa pozrieť, že tu majú vstupný kód, ktorý pravdepodobne prichádzajú. Vyzerá to, že tu bývajú veľmi malí ľudia, bo je tu veľmi nízky vchod. Tu je dom, nejaké obydlisko. Majú to tu premakané. Vo vnútri. A tento tam čo robí, vole? Počem ty mešťan jeden! Divoký človek, rýchlo! Poď sem! Bore, pomoc, pomoc! A ty čo natáčaš? Fut, volen sen.